Takže dovolím si vás privítať pri záverečnej prednáške tohto trimestra. Táto prednáška sa venuje otázke, ako ďalej. Nie je snahou ani zopakovať, ani zosumarizovať to, čo všetko sme si hovorili v predchádzajúcich 7 prednáškach, ale skôr možno práve vypichnúť pár kľúčových bodov, ktoré sú dôležité pre budúci ekonomický úspech Slovenska. Tému prednášky som si vybral z dvoch dôvodov. Jeden je, že je to samozrejme logické vyústenie toho, keď vyvracali sme mnoho mýtov, hovorili sme o tom všetkom, čo nie je pravda, čo naozaj nevplýva na ekonomický úspech krajiny. Ale na druhej strane sme aj potom sa pozreli na tie skutočné čísla a videli sme, že aj z nich Slovensko má pred sebou ešte veľa práce a koniec koncov naozaj človek sa môže pozrieť z okna, aby vedel, že nás veľa práce čaká. Tak logická otázka je, čo možno robiť preto, aby sme sa mali lepšie, aby sme dobiehali priemer vyspelých krajín rýchlejšie. Druhý logický dôvod na takú prednášku je, že dnes, ako na záver, je to, že už je po voľbách. Samozrejme, my sme sa snažili aj s organizátormi tejto univerzity oddeliť politickú rovinu veci od ekonomickej odbornej roviny veci aj v týchto prednáškach, ale predsa len akákoľvek vízia pre krajinu vždy sa spája aj s tým, čo človek verí, nie je to len suchá zmes čísel. A preto sa mi zdalo, že keby som o tom hovoril pred voľbami, mohlo by to byť vnímané aj ako určitá miera nejaké propagandy alebo snahy vás ovplyvniť. To, že o tom naozaj hovoríme týždeň po voľbách, je už priestor na to, aby sme sa zamysleli aj nie nad tým, kto dostal koľko hlasov, ale naozaj nad tým, čo možno robiť pre našu krajinu, aby sa dostala ďalej. Ja by som na úvod možno zdôraznil to, čo sme síce trošku spochybňovali párkrát v tomto cykle, a to je otázka ekonomického rastu. Keď sa pozriete na to, čo Slováci vnímajú ako najväčšie problémy svojho života, z hľadiska toho, ako sa majú, tak nezamestnanosť a životná úroveň vždy vyskakujú ako prvé dve veci. Nezamestnanosť sa trošku stratila v tých rokoch najlepších výsledkov 2006, 2007, 2008, ale bohužiaľ sa nám s recesiou vo svete hneď aj vrátila. Dnes je zase na prvom mieste, životná úroveň je hneď za ňou. A až potom nasledujú veci, ako niekedy sa striedajú korupcia, zdravotníctvo, školstvo, bezpečnosť, tie sú vždy až za tým a s dosť veľkým oneskorením. To znamená, Slováci, alebo teda obyvatelia Slovenska posielajú svojim politikom, posielajú aj svojim spoluobčanom veľmi jasné signály, že najväčšie problémy, ktoré treba riešiť, sa týkajú toho, či majú prácu a ako sa majú finančne alebo z hľadiska životnej úrovne. Obidve tieto veci kľúčovo závisia na ekonomickom raste. Ekonomický rast, ako sme videli aj v prednáškach, nie je všeliek, nevyrieši všetky spoločenské problémy. Môžeme teda debatovať o tom, ako ho presne merať, ale bez ohľadu na spôsob merania ho veľmi, veľmi potrebujeme na ďalší úspech, pretože dlhodobé, udržateľné, dobre platené pracovné miesta sa dajú vytvoriť len keď ekonomika rastie. Ak koláč zostáva rovnaký, môžeme sa do nekonečna byť a hádať v tejto krajine o tom, ako ho prerozdeliť, že vezmeme kúsok susedovi, aby som ja mal viac a sused vezme zase mne alebo niekomu inému. Môžeme snívať o tom, že keby sme zobrali pár boháčom, tak ako super by sme sa mali my ostatní, ale jednoducho to nie je pravda. Ak si pozrieme napríklad na rozdelenie príjmov na Slovensku, tak vidíme, že hoci samozrejme tu existujú superbohatí, problémom Slovenska nie je to, že by ten koláč bol rozdelený nerovnomernejšie ako napríklad v Rakúsku alebo v Nemecku. Je rozdelený veľmi podobne, dokonca niekedy u nás aj rovnomernejšie, ale to, že jednoducho je oveľa menší. To znamená, cesta vpred je cesta zväčšovania koláča a to je to, čomu by som sa chcel v tejto prednáške najmä venovať. Takisto, keď sa pozrieme na mieru zamestnanosti, aj mieru nezamestnanosti v rôznych krajinách, tak krátkodobo sa dá ovplyvniť rôznymi verejnoprospešnými prácami, inými projektami, ale nakoniec v trhovej ekonomike miesta vytvárajú zamestnávateľia súkromní, ktorých vytvárajú vtedy, keď potrebujú zamestnancov na to, aby mali čo vyrábať alebo ponúkať zákazníkom. To znamená, ak sa opäť koláč nezväčšuje, ak ekonomika nerastie, ak zahraničné trhy nie sú pre naše výrobky zaujímavejšie, môže vláda urobiť, čo chce, celková zamestnanosť sa dlhodobo nezvýši. Všetky tie programy, ktoré vláda urobí, môžu byť dočasnou náplasťou, ale nevyriešia dlhodobú prosperitu. Preto, samozrejme, tá kľúčová otázka je, čo s našim ekonomickým rastom. Na jednej strane si môžeme dneska sa opäť raz trošku hladkať po bruchu alebo potlapkávať po pleci, lebo máme v rámci eurozóny, do ktorej dnes patríme, teda zóny krajín používajúcich euro, najvyšší ekonomický rast a viac menej ho už dlhé roky sme skoro s výnimkou roku 2009
sme vždy pri špičke alebo na špičke tohto. To znamená, že v rámci eurozóny sme medzi najlepšími. Je to dedičstvo reforiem a následného presunu mnohej priemyselnej produkcie a investorov do našej krajiny a toho, čo to potom prinieslo povedzme aj pre stavebníctvo, obchod a ďalšie odvetvia. Problém však v tom, že dneska eurozóna ako celok nerastie veľmi rýchlo, respektíve dokonca sa odhaduje, že tento budúci rok bude v recesii, teda v negatívnom raste, alebo prípadne bude stagnovať. To znamená, že my dneska môžeme byť strašne hrdí na to, že máme žlté tričko v rámci Európy alebo eurozóny a sme na čele. A rovno keby sme neboli na čele, tak budeme tesne možno druhý, tretí. Len keď ten pelotón ako celok ide strašne pomaly, tak z hľadiska ega je to fajn, ale ego neuživí Slovákov ani nevytvorí tie pracovné miesta. To znamená, máme dve možnosti. Buď sa zmieriť s tým, že sme najlepší, treba zostať najlepšími, ale jednoducho keď to nejde, tak to nejde, keď celý pelotón ide s prepáčením ako opity, tak my tomu neutečieme. Alebo skúsiť na tom popracovať a snažiť sa byť ešte rýchlejší. Myslím si, že existujú spôsoby, ako to udržať a zrýchliť a budem sa im aj v tejto prednáške venovať. Nie sú to nejaké zázračné lieky, opäť nemám tej zlaté vlasy deda vševeda, ale sú to možno pripomenutia toho, že náš osud nám nezväzuje ruky až tak veľmi, ako nám niekedy ekonómovia a politici hovoria. My sme malá otvorená ekonomika, to znamená kľúčovo závisíme na tom, čo sme schopní vyviesť, predať ostatným a to sa často používa ako argument na to, že jednoducho, no tak keď sa nedá eurozóne, čo my môžeme s tým robiť. A samozrejme z hľadiska krátkodobého šoku, že teda spadnú trhy finančné alebo prepadne sa nejaký náš dôležitý obchodný partner do recesie, že to na nás dopadne negatívne, to je jasné, to myslím si, že nie je možné napadať. Ale zabúda sa aj na druhú pozitívnu stranu toho, že sme malá otvorená ekonomika a to je to, že môžeme meniť svoju štruktúru, rozvíjať sa a aj v situácii, keď svet ako celok alebo Európa ako celok na tom nie je až tak dobre. Čo tým myslím je to, že práve v nie veľmi dobrých časoch často veľké svetové firmy hľadajú miesta, kde sú schopné produkovať kvalitnejšie, prípadne lacnejšie, byť konkurencieschopnejšie. Často práve počas recesie zaznamenáme veľké zmeny investícií a tokov. A Slovensko je krajina malička. Tu stačí, ako sme videli, stačili 3 automobilky a zásadne sa zmenila tvár nášho priemyslu. Stačili dvaja investori v oblasti televízorov, monitorov, zásadne sa zmenila ďalšia časť tvár nášho priemyslu. To znamená, že výhoda malej otvorenej ekonomiky je to, že netreba z hľadiska svetového nejakú veľkú zmenu, aby sme sa my zásadne zmenili a poskočili. To znamená, ak sa pozrieme na Írsko, ktoré dnes je vnímané najmä cez prízmu toho, že vďaka nezodpovedným bankárom a politikom sme ich museli vyťahovať všetci spoločne z brindy a majú dneska problém. Ale keď sa nepozrieme na tú časť írskej ekonomiky, ale pozrieme sa na tú skutočnú írsku ekonomiku, tú, čo vyrába, niečo produkuje, tak napríklad príliv zahraničných investícií do Írska sa ešte zrýchlil. Hoci Írsko bolo vždy miláčikom zahraničných investorov, ktorí robili skutočné továrne, skutočné prevádzky, tak sa to počas krízy ešte zrýchlilo. To znamená, že Írsko je príklad, že sa to dá, ak ste atraktívni. Inými slovami, Írsko má dneska dve ekonomiky, má, by som povedal, znárodnené, respektíve štátom liečené banky, má za sebou obrovskú realitnú bublinu, ktorá v nich zanechala veľké dlhy. A to je tá negatívna časť, ale má aj ďalej sa rozvíjajúcu, fungujúcu zdravú výrobnú ekonomiku, čo je napríklad dôvod, prečo Írsko dnes je považované napríklad na rozdiel za Grécka za pomerne nádejný prípad, že sa dostane zo svojich chýb. To je len ukážka, nie že by sme sa mali potom nejak opičiť, ale to je ukážka toho, že nie sú to prázdne reči. Dá sa aj v zlých časoch pre malú krajinu byť výnimkou, ak to robí dobre. Samozrejme nie je to ľahké. Nie je to ani triviálne, ale dá sa to. Druhá vec, ktorú treba zdôrazniť, je to, že kríza v eurozóne alebo kríza v Európe nie je nutne krízou slovenského exportu, a to z jednoduchého dôvodu. Slovensko vyváža a je napojené na nemeckú ekonomiku a nemecká ekonomika je napojená na celosvetovú ekonomiku a nemeckej ekonomike sa celkom darí. Nemecko má najnižšiu nezamestnanosť dnes za 20 rokov. A to je práve preto, že jednak urobilo aj ono potrebné reformy, musím povedať, že aj za ľavicových, aj za pravicových vlád za posledných 15 rokov, ale Nemecko dnes vyváža veľa do rozvíjajúcich sa ekonomik sveta, do Číny, do Indie, do Brazílie a podobne. A svet ako celok dneska v kríze nie je. Nám v Európe sa môže zdať, že máme obrovský problém, ale ten problém je regionálny, teda európsky. Celosvetovo svetová ekonomika rastie a rastie celkom pekne. To znamená, že
Aj z tohto dôvodu sa dá domnievať, že nie sme na Slovensku odsúdení na to byť tým špičkovým jazdcom strašne pomalého pelotónu, aj keď samozrejme bojovať proti tomu alebo bojovať s tým je veľmi, veľmi ťažké. Na to, aby sme to dokázali, musíme sa podľa mňa venovať takým 3 alebo 4 oblastiam, ktoré by som chcel v tejto prednáške spomenúť. Tá základná, o ktorej sa už aj hovorí, chvála Bohu, je otázka pracovnej sily. Slovensko tradične stávalo na tom, že malo veľmi lacnú pracovnú silu z európskeho poňatia, zo svetového až tak nie, samozrejme ten Číňan je ešte výrazne lacnejší, ale z európskeho hľadiska sme boli veľmi lacní a pritom na európske pomery priemerne kvalifikovaní. To znamená, že náš robotník, náš zamestnanec vedel urobiť skoro to, čo iní Európania, a vedel to urobiť nepomerne lacnejšie. Dnes sa dostávame do situácie, kde už to nie je celkom pravda, lebo práve vďaka vstupu aj do eurozóny, aj vďaka ekonomickému rastu, naše mzdy v eurovyjadrení prudko vzrástli. Ak si pozriete, koľko zarábal priemerný Slovák vyjadrené v eurách, čo je povedzme zaujímavé samozrejme pre zamestnávateľov, tak sa to vyvíjalo veľmi, veľmi dynamicky a vzrástlo to o niekoľko 100% za ostatných 10-15 rokov. To znamená, že dnes už Slovensko, dokonca ani v rámci Vyšegrádskej štvorky, nie je tá najlacnejšia, zjednodušene povedané, destinácia, ale jedna z tých najdrahších spolu s Českou republikou. Takisto, keď to porovnáme s pobaltskými krajinami, s Rumunskom, tak nie sme určite lacnejší ani lacní, ale sme skôr tá drahšia krajina. To nie je dôvod na smútok, koniec koncov to je dôkaz nášho úspechu, to, že sme sa dostali vyššie po tom rebríčku. Len samozrejme, čím chcete lepšie žiť, čím chcete mať vyššiu mzdu, tým musíte byť schopní za ňu niečo ponúknuť. Preto tá cesta, ktorú samozrejme je treba ponúknuť, nie je cesta, že sa budú zase znižovať mzdy, len aby sme obnovili konkurencieschopnosť. To samozrejme niekedy je krátkodobo možno aj nevyhnutné v menšej miere, ale nie je to cesta k udržateľnému zlepšeniu, lebo samozrejme udržateľné zlepšenie je práve to, kde dlhodobo mzdy rastú alebo sa aspoň neklesajú. Ale o to väčšiu pozornosť treba na ľudskému kapitálu. A to je dnes samozrejme ten limit Slovenska, lebo my sme boli vždy rozmaznaní trochu tým, že naozaj náš školský systém sa datuje od Márie Terézie, čo sa niekedy používa ako jeho kritika, ale je aj jeho veľká výhoda, pretože skúsenosti ukazujú, že vzdelávací systém je naozaj ako obrovská loď, ktorý sa veľmi pomaličky dokáže otočiť a naopak si zachováva mnohé svoje charakteristiky. A to, že v ňom máme obrovskú tradíciu, že keď v mnohých iných vyspelých krajinách ešte nechodil do školy pomaly nikto, tu už každý chodil aspoň prvé 4 roky. To, že jednoducho máme aj zo socializmu tradíciu toho všeobecného stredného vzdelávania, teda že všetci chodia na strednú školu, to sú silné stránky. Ale máme aj mnoho slabých stránok. Jedna slabá stránka je, že náš vzdelávací systém bol orientovaný na ekonomiku, ktorá už neexistuje vo svete, a to je ekonomika, kde skoro všetci pracujú v nejakej továrni. Dnes dokonca na Slovensku, ktoré patrí medzi najpriemyselnejšie krajiny v Európe, spolu napríklad so Slovinskom, s Českou republikou, ale aj u nás pracuje v priemysle menej ako tretina ľudí. To znamená, že tie ostatné 2/3 pracujú v službách, pretože v poľnohospodárstve už nepracuje takmer nikto, to je niekoľko percent ľudí. To znamená, že potrebujeme pracovnú silu pre služby dominantne, samozrejme aj pre priemysel, ale ten pomer je menší. A naše tradičné školstvo bolo so svojím zameraním na odborné školy, odborné učilište primárne orientované na vychovanie dobrých robotníkov, a ktorých sme aj mali. To už zjavne nie je pre ekonomiku to najlepšie, ale my sme ani štruktúru, ani obsah vzdelávania nedokázali prispôsobiť a preto dnes počúvame od zamestnávateľov, od rodičov, že vzdelávací systém je problémom a je bolavým miestom našej pripravenosti. A to treba povedať, to je v bode, kde máme vysokú nezamestnanosť. Predstavme si, keď sa vráte do situácie z roku 2007-2008, ekonomike sa darí, naberá ľudí, tak veľmi rýchlo by sme zistili, že skutočným limitom rastu Slovenska je nedostatok kvalifikovanej pracovnej sily. Preto opäť, už sme to spomínali v predchádzajúcej prednáške, že sme dobrí v kvantite. Máme takmer univerzálne stredoškolské vzdelávanie, dokázali sme dokonca robiť veľký skok aj v vysokoškolskom vzdelávaní, ale v tej univerzálnej kvantite sa skrývajú aj ostrovy kvality, ale aj veľké súostrovia nekvality. A to je výzva na najbližšie roky, ako zabezpečiť, ak nie globálne špičkové, tak aspoň globálne štandardné vzdelanie pre každého, aby sme sa naozaj v tých rebríčkoch kvality pohli vyššie. Znie to o školstve, ale každý politik, aj mnohí iní myslitelia verejní povedia, že to je základ, ale potom, keď dojde čas na skutočnú prioritizáciu, tak školstvo skončí niekde vzadu. A
preto si myslím, že už toho nevyžijeme. Jednoducho už musíme sa školstvu venovať. To neznamená do neho nalievať viac peňazí, ale naozaj sa venovať tomu, ako ho rekonštruovať tak, aby zodpovedalo požiadavkám dnešnej doby. Je to veľmi vec komplikovaná. Nie je to vôbec jednoduché, nie je tam séria troch jednoduchých krokov, ktoré to vyrieši a to je práve dôvod, prečo to nestalo. Ale už sa to stať musí. Druhá tá oblasť, ktorá súvisí s tým, aby sme boli atraktívni, či už pre investorov alebo pre vlastných podnikateľov, je oblasť inovácií, vedy, nápadov. Jednoducho, čím viac chceme byť bohatší, tým viac musíme byť schopní nielen niečo montovať, ale aj niečo vymyslieť, pretože pridaná hodnota vždy je veľká časť sa skrýva práve v tom vymýšľaní. V tom montovaní je nejaká časť, ale výrazne menšia. Tu máme na Slovensku veľký potenciál, ktorý nevyužívame. Nám sa podarilo za tých ostatných 15 rokov sem prilákať veľa priemyselníkov, veľa výrobcov, veľa investorov, ktorí vyrábajú pomerne sofistikované produkty na Slovensku. Také auto, osobitne auta, ako je, Volkswagen Touareg, sú jedny z najkomplikovanejších, najsofistikovanejších výrobkov, aké na tomto svete možno vyrábať. A keď si pozriete tabuľky, ktoré napríklad robí Harvardská univerzita práve výrobnej zložitosti ekonomiky, tak Slovensko, hoci nie je na svetovej špičke, je v prvej 20-ke. To znamená, že to, čo vyrábame, je už dnes, by som povedal, na vyššej rovni ako to, ako si žijeme. A jeden z tých dôvodov je ale práve to, že my to síce vyrábame, ale nevymýšľame to. Nemáme tu dostatok podnikateľov alebo aj zahraničných investorov, ktorí by tu robili priamo výskum, vývoj, tvorbu výrobkov. A na to sa treba zamerať. Výhodou je, že tu ale už týchto investorov máme. To znamená, je to skôr o tom jednak pracovať s nimi, aby sem presúvali aj tie časti prác, ktoré sú s vyššou pridanou hodnotou. Často ľudia to vnímajú cez nejaký technický nacionalizmus, že to Nemci nikdy nerobia, alebo tam nikdy nerobia. Dnes vieme, že to nie je pravda. Firmy ako Google, Microsoft, ale aj Siemens majú vývojové výskumné centra po celom svete, pretože dneska existuje globálny boj o talenty, globálny boj práve o konkurenčnú výhodu a jednoducho celosvetové podniky idú tam, kde vedia nájsť schopných ľudí, ktorým to vedia urobiť. To znamená, dnes vrácame sa o bod skôr. Hlavným problémom Slovenska je, či má dosť kvalitných ľudí, ktorí by takéto niečo vedeli robiť. Nie je to, že by tu nikto nebol ochotný robiť len preto, že firma nie je slovenská. Samozrejme, popri investoroch treba rozvíjať slovenských úvodzovkách kapitalistov, slovenských podnikateľov, vynálezcov. To sa už dnes deje relatívne bez zásahu štátu. Začíname tu mať takú tú typickú scénu, ako ju poznáme zo Silikónového údolia, povedzme zo Spojených štátov, že je veľa drobných investorov, sú manažeri, ktorí už majú nejakú skúsenosť, tzv. Tí sérioví podnikatelia, ľudia, ktorí založia firmu, ale nie preto, aby ju skrachovali a podvedli, ale aby ju úspešne predali a potom založili ďalšiu a ďalšiu a ďalšiu. To všetko začína byť, len je to ešte maličké. Tá základná otázka je, čo s tým, aby to rástlo. Často odpoveď štátu je, že nalejme do toho peniaze, robíme nejaké štátne fondy, štátne investície, štátne záruky. Ja v princípe nie som proti tomu, len skúsenosti nielen Slovenska ukazujú, že je veľmi ľahké zabiť takýto sektor práve pri veľa peniazmi. Možno to je veľmi zvláštne, ako je to možné, ale deje sa to tak, že bez účasti štátu každý investor, každý manažer, každý takýto mladý človek, ktorý má nejaký nápad, rozmýšľa, ako robiť niečo, čo sa dá predať. Teda to znamená, že mám dobrý produkt, mám dobrý nápad, mám firmu, ktorá to vie vyrábať, je mi to ochotný niekto kúpiť, je motivovaný ísť po zákazníkovi. V okamihu, keď sa do toho naleje veľa štátnych peňazí, nie je už kľúčové, či viete vyrobiť niečo, čo chce zákazník, ale či viete potešiť úradníka, alebo uplatiť politika, alebo najlepšie oboje. A to zásadne mení motivácia, vôbec celé nastavenie takejto scény. Koniec koncov, vezmite si, máme neskutočne veľa príkladov, že máme na Slovensku pomerne inovatívne portály v oblasti hľadania zamestnania, ktoré vznikli súkromne, existujú bez akékoľvek štátnej podpory. Keď štát sa snaží robiť všelijaké takéto portály z eurofondov, väčšinou to dopadlo veľmi tragicky. Máme veľmi dobre fungujúci napríklad predaje lístkov na udalosti, ktoré sú súkromní. Keď sa ministerstvo kultúry rozhodlo ešte za Ficovej vlády si urobiť vlastný portál na predaj lístkov štátnych inštitúcií, ten portál je de facto dodnes nefunkčný a mohol by som ísť ďalej a ďalej. To znamená, že tá úloha štátu samozrejme je dôležitá, ale je dôležité, aby bola správna. Aby jednoducho sme robili to, čo má význam, aby sme to robili inteligentne, aby sme nepoškodili snahou pomôcť. Popri vzdelaní, ľudskom kapitále a inováciách máme ešte dve také oblasti, ktoré by som chcel zdôrazniť, o jednej sa hovorí veľmi, o druhej málo. Tá, o ktorej sa veľmi infraštruktúra. Hovorí sa o diaľniciach, cestách, podobne, a o železniciach. To je samozrejme veľmi dôležité, najmä keď chceme mať
ekonomiku úspešnú vo všetkých regiónoch, keď nechceme, aby to bolo v Bratislave, Košiciach a povedzme západnom Slovensku. Takže bez povedzme kvalitného cestného prepojenia sa neobídeme a treba na ňom pracovať. Ale treba zároveň zdôrazniť, že to nie je všeliek. Keď si vezmeme aj skúsenosť krajín ako je Taliansko, Španielsko, kde napríklad z eurofondov aj Grécko vybudovali mohutné cestné siete, diaľničné siete, tak bez iných vecí, ktoré som už spomínal, ktoré ešte spomeniem, to nevyvolalo rast napríklad v tých zaostávajúcich regiónoch. Inými slovami, cesta bez ľudí a bez kvalitných inštitúcií vám v regióne ekonomický rozvoj ešte nespraví. To znamená, je to skôr nevyhnutná, nie je postačujúca podmienka. Na Slovensku však je dneska jednoznačné, že v tej infraštruktúre zaostávame. A to nielen v cestnej, keď hovoríme ale aj v železniciach, v celkovej dopravnej, multimodálnej doprave, ale aj napríklad vo veciach, ako je logistika, ako sú sklady, ale aj vo veciach, ako sú nehmotné infraštruktúry, IT infraštruktúry, telekomunikačné infraštruktúry. Tu všade nastal veľký skok, ale ten skok nastal z tak zlého stavu v minulosti, že sme ešte zďaleka nedobehli väčšinou západnú Európu a ten klub najvyspelejších OECD. Takže určite investície do infraštruktúry sú dôležitou súčasťou nášho budúceho úspechu, ak ho budeme chcieť schopní dosiahnuť. A posledná tá vec, ktorú by som chcel zdôrazniť, je kvalita inštitúcií. To je taká najabstraktnejšia vec z tých štyroch, lebo to, že potrebujeme lepšie školy, to, že potrebujeme ľudí, ktorí sú schopní zakladať nové úspešné podniky a rásť ich, to, že potrebujeme dobré cesty, to si vieme predstaviť, to je aj pomerne zjavné podľa mňa každému so sedliackým rozumom, že niekde tam je úspech. Kvalita inštitúcií znie abstraktne. Čo sa tým myslí? Kvalitou inštitúcií myslíme hlavne dve veci. Jedna vec je predvídateľnosť štátu a jeho inštitúcií a druhá vec je kvalita ich rozhodovania. Predvídateľnosťou myslíme to, že ak ste podnikateľ, alebo aj zamestnanec, alebo kdokoľvek iný, tak sa môžete spoľahnúť na to, že viete, čo sa stane, ak nastane nejaká situácia. Inými slovami, ak vám niekto dlhuje peniaze a nezaplatí vám, predvídateľnosť je o tom, že ak máte ten správny papier, napríklad s ním spísanú úverovú zmluvu, tak sa relatívne rýchlo a lacno domôžete od neho svojich peňazí. Predvídateľnosť inštitúcií je aj to, že ak ste investor a postavíte tú továreň a dohodnete sa so štátom na nejakých povedzme pravidlách o životnom prostredí alebo pravidlách zamestnanosti, tak o 2 roky nepríde nová vláda, nový úradník alebo nový minister a nezačne vám hovoriť, že nie, to je celé zlé, musíte to úplne inak urobiť a tlačiť vás do toho. Predvídateľnosť inštitúcií je aj o tom, že ak takúto továreň máte, neprídu skorumpovaní inšpektori, z obchodnej inšpekcie a nebudú, ak máte predajňu, vás toľko pozerať, kým vám nedajdu nejaký hriech a potom možno aj umelý a potom z vás vytlačia úplatok za to, aby vás nepokutovali. To všetko je v predvídateľnosti inštitúcií, teda je to aj vymáhateľnosť práva, ale je to aj to, čo sa volá nearbitrárnosť, teda to, aby ste naozaj vedeli, ako veci skončia, ak máte jasne definované pravidlá. Toto je oblasť, ktorá dneska Slovensko veľmi bolí. Nie len kvôli korupcii, ktorá samozrejme je, aj keď postupne minimálne na úrovni tej každodennej skúsenosti klesá podľa údajov, ktoré má k dispozícii, ale je to aj je to okrem korupcie aj o čistom napríklad dĺžke. V angličtine existuje také príslovie, ktoré hovorí, že justice delayed is justice denied, čo po slovensky znamená, že oneskorená spravodlivosť je žiadna spravodlivosť. Inými slovami, vy ak ten svoj dlh vymôžete, ale vymôžete ho po 5 rokoch, tak môže to byť síce predvídateľné, ale je to predvídateľne zlé. Preto v tej predvídateľnosti zahrňujeme aj nielen teda to, či sa rozhodne správne, to, či sa nemusíte báť ako zamestnávateľ, zamestnanec, podnikateľ korupcie, ale aj to, či to rozhodovanie je by som povedal, v rozumných časových horizontoch a či sa nemenia rozhodnutia každú chvíľu. Pozrieme sa napríklad na Rusko, ktoré má nepomerne viac nerastných zdrojov ako Slovensko, vlastne žije z nich dneska. Reálne je to krajina aj pomerne vzdelaných ľudí na pomerne východnej Európy. To znamená, je to krajina, ktorá by mala mať veľký úspech, ale všetci vedia, že keby nebolo práve ropy a zemného plynu a niekto iný nerastol Rusko je krajina veľmi chudobná. Vidno to aj na kvalite života, keď sme si hovorili o tých štatistikách ešte predchádzajúcich prednáškach o dĺžke dožitia, tak Rusko je na tom veľmi mizerne. A jeden z tých dôvodov je práve kvalita inštitúcií. V Rusku IKEA sa rozhodla zatvoriť svoje obchody, lebo už nebola schopná sa vyrovnať so všade prítomnou korupciou, ktorá dosahovala až brutálne rozmery. V Rusku, ak
Ak ste sa postavili mafii, ktorá bola prelastená so štátom, tak ste umreli vo väzení, ako sa to stalo Sergejovi Magnickému, právnikovi, ktorý bojoval proti štátnym úradníkom, ktorí vykradli súkromné investičné fondy. To znamená, že môžete byť krajina ako Rusko, ktorá má byť zasľúbená pre biznis. Ak ste príliš riziková, ak ste príliš nepredvídateľná, tak mnohí seriózni podnikatelia a zamestnanci tam jednoducho nepôjdu, lebo to riziko je priveľké. Preto tá otázka predvídateľnosti, spravodlivosti je kľúčom, hoci znie abstraktne. Druhá časť otázky kvality inštitúcií je otázka kapacity štátu. Je to schopnosť, to je ešte abstraktnejšie, ale je to schopnosť štátu v tých veciach, ktoré má na starosti, dobre rozhodovať. Ortodoxní pravičiari neveria vôbec schopnosť štátu takto fungovať a preto hovoria, že treba štát čo najviac osekať, aby jednoducho sme nestávali na niečo, čo je preľud, čo ani nemôže byť. Podľa mňa v praxi je to oveľa zložitejšie. Samozrejme, že štát, najmä taký relatívne nevyvinutý štát, ako je slovenský, nemá význam, aby sa preťažoval tým, čo nevie zvládnuť. To znamená, že ja som vždy podporoval tú veľkú vlnu liberalizácie, ktorá na Slovensku prebehla za tých 20 rokov, kde sa štát mnohých svojich povinností zbavil, mnohé veci preniesol na súkromníka, v mnohých veciach to nechal na občana. Ale to má svoje limity. Keď si pozrieme reálne zdravotníctvo, keď si pozrieme reálne školstvo, keď si pozrieme verejné obstarávanie, tak to sú veci, ktoré sa nikde na svete, minimálne vo vyspelých krajinách, nepreniesli na občana. Respektíve občan v ním môže mať svoju úlohu, napríklad v školstve si môže vyberať medzi školami, čo je niečo, čo máme dnes na Slovensku a čo ja podporujem, ale štát vždy musí nastaviť tie základné rámce, musí nastaviť pravidlá, kto môže byť učiteľom, ako financuje školstvo z verejných zdrojov, podľa akých pravidel, k čomu ich motivuje a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, že aj v štáte, ktorý je pomerne liberálny, aj v týchto oblastiach, v zdravotníctve, školstve, čo napríklad dneska Slovensko je, tu si môžete vybrať lekára, tu si môžete vybrať školu, tak stále tá úloha štátu je nezastupiteľná, respektíve kvality jeho rozhodovania. A tým pádom myslím si, že po ére zosekávania štátu do zhruba správnej veľkosti, dnes máme skôr éru dobudovania štátu, máme obdobie, keď tá schopnosť ministrov, úradníkov, napríklad v oblasti školstva, v oblasti zdravotníctva je kľúčová, preto aby tie systémy fungovali dobre. Vráťme sa na chvíľu k tomu, čo sme o vzdelávaní, o inováciách. Na to, aby napríklad fungovali inovácie, musí existovať v každej krajine taký zdravý cyklus, kde štát platí a pomáha tzv. Základný výskum, to znamená to, aby sa objavovali nové vedomosti. A potom motivovaní jednotlivci, študenti, profesori, akademici, ale aj podnikatelia berú tieto poznatky a robia z nich nové produkty, nové služby, nové veci. A samozrejme, čím ďalej ste v tej druhej časti, tým je tam menej úloha pre štát nejaká priama, ale tá úloha pre štát v tom prvom je nezastupiteľná. Dokonca aj v Spojených štátoch, ktoré majú jednu z najliberálnejších ekonomík, a kde práve súkromný sektor je úplne dominantný v tejto druhej časti konverzie, by som povedal, poznatkov na tovary a služby, tak tá prvá časť, tvorba tých poznatkov, tam je dokonca aj tam štát dominantný. Nielen cez grantové systémy, ale napríklad aj cez výskumy, ktoré platí Pentagon v oblasti zbrojenia. Koniec koncov ten slávny príklad, ale pravdivý je, že internet vznikol na základe vojenských objednávok a financovania zo strany ministerstva obrany amerického. A takto by sa dalo ísť ďalej a ďalej. Silicon Valley, to slávne Silikonové údolie, kde dneska sídlia všetky najinovatívnejšie IT podniky v Amerike od Google po Facebook, vzniklo práve preto kvôli obrannému priemyslu Spojených štátov, aj bolo blízko pri ňom, keď v období studenej vojny boli do tejto oblasti dávané veľké investície. To znamená, úloha štátu napríklad v tej základnom výskume je nezastupiteľná a tá úloha štátu ale je kľúčová v tom, ako sa naplňa kvalitne. Inými slovami, môžete dať veľa peňazí do vedy, keď ich s prepáčením blbo rozdáte alebo neviete z nich nič vytlačiť, nedostanete výsledok. Jedna zo štatistík, na ktoré sa zabúda, je, že socialistické Československo dávalo na vedu oficiálne viac ako napríklad Spojené štáty na hlavu, z hľadiska percenta HDP. Obávam sa, že z Československa nevzniklo v 70. 80. rokoch nejak veľa prevratných produktov. Nevynašli sme tu ani internet, ani nejak veľa nových liekov, ani iné veci, ktoré by zachránili napríklad socialistickú ekonomiku. A to práve preto, že hoci oficiálne tých peňazí bolo veľa, väčšina z nich sa minula nie veľmi dobrým spôsobom. Inými slovami, kvalita, kapacita štátu, schopnosť robiť veci dobre, tie veci, ktoré štát má, nie tie, ktoré nemá, je dneska podľa mňa kľúčom k ďalšiemu rozvoju. A v tých skutočne bohatých, vyspelých krajinách nenájdeme štát, ktorého občania boli bohatí a zároveň ten štát by nefungoval.
funkčný štát je nevyhnutnou súčasťou a podmienkou toho, aby sme sa dostali v rámci tej prvej ligy z jej takej druhej polovice, skôr z jej konca, aspoň do stredu, ak nie do prvej polovice. Takže to je to, čo by som na konci zdôraznil, aby som zosumarizoval túto prednášku. Ak chceme sa mať lepšie, výrazne lepšie, musíme pridať, musíme byť tým jazdcom so žltým tričkom v rámci Európy. Je to možné, ale je to náročné, nie je to pravdepodobné, nie je to zaručené. A na to, aby sme to dokázali, musíme na obnovenie rýchleho rastu potrebujeme sa venovať najmä ľudskému kapitálu, školstvu, vede a inováciám, infraštruktúre a kvalite inštitúcií. Toto sú 4 témy, ktoré ak budete sledovať v najbližších 4 rokoch túto vládu, ktorá teraz vzniká v tejto chvíli, tak kladte si tieto otázky. Robí niečo a niečo účinné v niektorej z týchto 4 oblastí? Ak áno, tak potom nás vedie dopredu. Druhá časť, a to je záver už prednášky naozaj, samozrejme sa týka, len aby sa na to nezabudlo, že toto všetko má jednu nevyhnutnú podmienku a to sú zdravé verejné financie. Pretože ak nás postretne grécky alebo taliansky osud, môžeme mať fantastickú vzdelávaciu politiku, pred bankrotom nás to nezachráni. Takže netreba zabúdať aj na to, že zdravé verejné financie sú kľúč, aj krátkodobo, to je to, prečím táto vláda, ktorá teraz vzniká, stojí, aby dokázala v najbližšom roku dotiahnuť to ozdravenie, ktoré začal minister Mikloš, ale aj dlhodobo. Bez dlhodobých a kontinuálnych zmien napríklad v dôchodkovom systéme, v zdravotníckom systéme sa nám opäť 10 rokov začne prudko zhoršovať naše hospodárenie, ako starnutie populácie pôjde veľmi, veľmi rýchlo na Slovensku a môže sa nám stať, že sa môžeme o 10-12 rokov znovu vrácať tým otázkam, prečo nám hospodárenie verejných financií nefunguje, prečo sme na pokraji bankrotu a podobne. Takže z tohto hľadiska zdravé verejné financie sú nevyhnutnou, ale nepostačujúcou podmienkou. Máme krajiny, ktoré majú zdravé verejné financie a sú chudobné, lebo nerastú. To znamená, že netreba zdravé verejné financie preceňovať, ale netreba ich ani podceňovať, lebo s chorými verejnými financiami sa tiež v žiadnej krajine zatiaľ nepodarilo sa dostať veľmi ďaleko, respektíve ak sa aj dostala, bola to skôr ilúzia, ktorá napríklad ako v prípade Grécka skôr či neskôr sa prejavila skutočnosť slabej skutočnej výkonnosti danej ekonomiky. Takže s týmto by som si dovolil ukončiť nielen túto prednášku, ale aj sériu prednášok, rozlúčiť sa s vami a poďakovať vám za to, že ste mi venovali pozornosť počas ostatných 2 mesiacov.